Ivetko, neuveríš. Naučil som malého meca odklepávať po píšaní. Takže už žiadne fľačky na slípkoch a ešte som mu dal za to do slovníčka včeličku. To je super. Môj život má zmysel. Čo to je? Čo to máte? Hľadáme dadovú rodnú osadu. Mm. Ale táto je taká päťhviezdičková. Si pamätám, že my sme tam mali väčší bordel. No a mali ste tam tú hasičárňu, to si vravel na tom detektore. Tým si nesom taký istý. Jak nie si istý? Však v cigánskej osade asi nesú hasičárne, nie? Počkaj, takže ty si mi klamal úplne vo všetkom, čo si mi hovoril? Neklamal som ti, len si to nepamätám, to mi je rozdiel. Nevyzerá toto kúsok hasičárňa? No, ale veď to je predsa... Á, to je taká kulisa na púči. Mokro, že sero. Nič. To si pamätám. A mám vozili v autičku, aj som dostával cukrovú vatu. No však, tak a tu sú ďalšie fotky púte, tak nemôže to byť púť. Ale keď tie fotky sú také tmavé. No, však vej. No a jaké by mali byť? Nekúkaj cešie tak na mňa, kúkni cešie najprv na seba. Ale nemôžeme ísť do každej cigánskej osady na Slovensku. No, to by trvalo dlhšie, ako Tour de France. Počkaj, vrať tu naspäť, tuto. Čo? Tuto si pamätám. Tu ma zatvárali bratranci a boli tam také kostry a hočico, vieš? To môže byť nejaký strašidelný hrad alebo zámok. No, ale od svojich štyroch si už nič nepamätám. Počkajte. Mokro, že sero púď je v Markovciach. Tak ideme tam, nie? Si normálna? Ty chceš ísť za kolotočármi? Sebe môžeš rovno namazať spíšaka s medom a štúriť sa do medvedej nory. To boja, že bojím. No ale keď to robíš kvetovým medom, tak nie. Čo? No, tak to som vyhral 5 kliešťa. Čo je 5 kliešť? 500 eur. Počkaj, ty si obchal píšaka do medvedej nory. Jasné, no som dal dole nohavice, natrel som si pipika a vošiel som tam, vydržal som tam 5 minút. A medvede čo? Nic, vočuchali si ho, pohľadkal som si ich a išli. Ty si pohľadkal medvedia, hej? No jasné. Neverím si nič, ani nos medzi očami. Klameš furt. Tak ma zober na detektor. Za to vole nesrmne! Ježišak, ale už dosť bolo, nie? Potrebujeme, aby súťažil. Musíme nájsť jeho rodičov, ideme tam. No a je to také dôležité, chce vôbec Dado súťažiť? Števo, jasné, že... Dado, chceš súťažiť, či nie? Musíme zobrať Luba, nech zapadneme. Ja som už pobalený. Však ale na puti sú i bile ľudze. No ale duše majú čarne. Presne.